Ivanka, ty a námestie, alebo to prvé námestie, ktoré sa rekonštruovalo v roku 2010 až 2012, je aktuálne najcitlivejšou témou na sociálnych sieťach a vo veľkej miere je spájané s tebou ako najzodpovednejšou osobou za to, čo sa tam vtedy udialo. Tak nám prosím ťa povedz, ako to v skutočnosti bolo, či ty si navrhovala to námestie a aká bola celkovo tvoja úloha v tomto celom? Pre pochopenie celého toho problému je potrebné v prvom rade povedať, že ten víťazný návrh, respektíve vybratý návrh, vzýšiel z celoslovenskej súťaže, ktorú vyhlásila Komora slovenských architektov. Bola to ideová urbanisticko-architektonická súťaž a konečný návrh spracovávala projekčná kancelária Alexi v Bratislave. Ale bola to renomovaná kancelária a dokonca súťažný návrh bol vysoko ocenený v odborných kruhoch. Samotný návrh nebol problém námestia. Problém bola samotná realizácia a použitie materiálu. Tu ti do toho vstúpim jednou krátkou otázkou. Ty si mala nejaký vplyv na ten architektonický návrh tej spoločnosti? Alebo... Nie, pretože bola to celoslovenská súťaž, zastrešovali ho odborníci, Komora slovenských architektov. Ja osobne som nemohla z mojej pozície ani hlasovať za ten návrh. Okay. Osobne by som si vedela predstaviť možno viacej prírodných prvkov, viacej zelenie a trošku iný koncept, ale osobne nie som architekt a rešpektujem rozhodnutie odborníkov a naša pozícia bola taká, že sme mali vytvoriť podmienky pre realizáciu tohto návrhu, nie do neho vstupovať. Jasné, chápem. Dobre, poďme na firmu, ktorá ako keby zabezpečovala tú realizáciu už potom. Tá firma bola odtiaľto, alebo kto vyhral túto celú súťaž? Dodavateľská firma. Dodavateľská, stavebná. Áno, bolo výberové konanie, to znamená verejné obstarávanie cez Vestník vzhľadom na výšku zákazky. Naše oddelenie nepripravovalo verejné obstarávanie, maximálne sme participovali na súťažných podkladoch, čo sa týka spracovávania podkladov pre výkaz výmer. A víťazom bola rakúska firma, teraz Azdak. Námestie bolo financované z nenávratného finančného príspevku 1,56 miliónov. Z eurofondov? Z eurofondov, áno, v rámci operačného programu. Dobre, tak potom, keď máme nejaký architektonický návrh, máme firmu, ktorá bola výberovým konaním vybratá, aká bola teda tvoja úloha, alebo úradu, stavebného úradu, vášho tímu, tvojho tímu? No, v prvom rade sme pracovali s zmluvami, ktoré sme mali k dispozícii už ako s dodavateľskou firmou, čiže my sme koordinovali proces, samozrejme v rámci našich kompetencií, dozerali sme na plnenie podmienok zmluvy. Osobne aj s týmom som sa zúčastňovala kontrolných dní, rokovaní s stavebným dozorom, stavbyvedúcim, aj s autorským dozorom. Zúčastňovali sme sa porad a v neposlednej miere samozrejme aj pri čiastkových fakturáciách sme dozerali na súlad s podmienkami zmluvy. Dobre, a teda prečo celá táto rekonštrukcia alebo celá táto akcia dopadla tak, ako dopadla? Na to nešťastné námestie, respektíve na to, ako dopadlo v tom období, mali vplyv dva zásadné faktory. Prvý bol ten, že samotné námestie sa realizovalo na súkromnej investícii, podzemných garážach súkromného investora. A do doby, kedy nedokončil garáže, základné betónovania, izolácie, tak firma víťazná nemohla pokračovať, respektíve ani začať s realizáciou námestia. Firma dokončila garáže podstatne neskôr, ako bolo pôvodne v pláne, nakoľko mala problém s vydaním stavebného povolenia, pretože je tam do tohto procesu vstupovali faktory, ktoré nechcem rozoberať, ale faktom je, že o niekoľko mesiacov neskôr sme začali s realizáciou samotného námestia. No vlastne to námestie, alebo to ukončenie toho námestia bolo spojené ako keby s koncom roka, kedy vlastne ste mohli získať tie dotácie. To bol práve ten problém, aby som to uviedla na pravú mieru, tak viazanosť použitia, respektíve dokončenia celého projektu bol december 2012. A my sme tým, že sa veľmi meškalo, dostali pod veľmi veľký tlak.
tým, že sa tie práce museli výrazne skrátiť a finišovali, firma teda dokončovala práce v veľmi zlých poveternostných podmienkach. V tom čase si pamätám, že veľmi často pršalo a hlavne boli aj veľké mrazy už v novembri. A to malo vplyv na kvalitu položenia tej dlažby aj metličkového betónu, pretože samozrejme začalo mrznúť a z toho na jar vlastne tá plávajúca dlažba. Rozumiem. Takže čo potom vstupovalo do toho druhého faktora, keď ten prvý faktor bol, ak to správne chápem, bolo, že ste pracovali, alebo pracovala firma pod časovou tiesňou, aby vlastne získali tie eurofondy, pretože ak by ste nestihli do konca roka 2011, tak by tie eurofondy prepadli. Mesto by to asi muselo platiť zo svojho, celé to námestie. Nie? To bol problém, pretože v prípade, že tie práce neboli ukončené v decembri, tak mesto by muselo z vlastných tých 1,6 milióna zaplatiť, pretože už časť prác bola realizovaná. Čiže boli sme vlastne pred rozhodnutím, že či ísť do rizika, že za každú cenu dokončiť práce s tým, že budeme potom reklamovať. Alebo nechať teda to námestie v stave, aké je. Obmedzili by sme fungovanie firiem a to, čo už bolo povedané, mesto by muselo z vlastných prostriedkov vracať 1,6 milióna. Rozumiem. A čo bolo teda tým druhým faktorom? Úprimne povedané, nekvalita materiálov, hlavne veľkoformátovej dlažby a metličkového betónu a prefabrikátov, ktoré boli použité v tej spodnej časti námestia. Mnohí sa pýtajú, že prečo. No v tom čase platil starý zákon o verejnom obstarávaní a najhlavnejším kritériom bola cena. Aby som to tak jednoduchšie vysvetlila, že keď sa robil aj výkaz výmer, našou snahou bolo špecifikovať materiály, aby sme tam dostali materiály, ktoré pôvodne aj projektanti navrhli v projekte. Narazili sme na problém, pretože v Bratislave, keď sa pripravilo to obstarávanie, tak boli nám škrknuté položky, respektíve pri výkaze výmer parametre, ktoré z ich pohľadu uprednostňovali dodávateľa a zostali tam len základné parametre. Preto víťazná firma zazmluvnila dodávky týchto materiálov v kvalite, ktorá nezodpovedala projekčnému návrhu. Ale na druhej strane treba povedať, že spĺňala tie technické parametry a samozrejme aj mala všetky certifikáty, ktoré sa v legislatíve teda požaduje. Čiže materiály spĺňali normu, ale nespĺňali tú kvalitu, ktorá bola. Určite. Určite sa zďaleka nepribližovali kvalite, ktorú sme si sami predstavovali a ktorá by zodpovedala projekčnému návrhu. Vy ako tím alebo stavebný úrad v Dubnici, vy ste nejak sa snažili reklamovať alebo bojovali ste s tým, že čo sa tam všetko deje? No my už počas samotnej realizácie sme na stavbe strávili nielen v večerných hodinách, ale aj cez víkendy a naozaj už počas realizácie sa vrátilo veľmi veľa tej veľkoformátovej dlažby. Myslím, že viac ako 800 kusov. A takisto aj sa prerábal metličkový betón, aj časť prefabrikátorov sa musela vymeniť, pretože už pri dodávke javila nekvalitu. Čiže ak to celé zhrniem, tak vlastne z toho, čo som pochopil z tohto rozprávania, ale aj z tohto článku, ktorý vidím pred sebou a ktorý je aj mimochodom na stránke ivanatepličková.sk, kde Ivanka napísala vlastne celý obširný článok krok za krokom, ako to v skutočnosti bolo. Dnes sa rozprávame len v tých ako keby najdôležitejších faktoch, tak mesto alebo váš úrad pracoval pod časovou tiesňou, takisto firma pracovala pod časovou tiesňou, keďže ukončenie námestia bolo naviazané na dotácie, ktoré ste mohli získať, alebo ktoré by prepadli a mesto by to muselo zaplatiť z vlastného. Presne tak. A napriek tomu, že sme reklamovali už počas realizácie, reklamácie boli aj po ukončení a po odozdaní diela. A firma naozaj aj prišla, aj vymenila opätovne materiál, aj iné čiastkové dodávky, ktoré už na jar vykazovali jasnú známku nekvality.
ale nakoniec prišlo k sporom, pretože firma sa začala brániť práve tým, že sa tieto práce dokončovali v zimných mesiacoch. Treba povedať jednu dôležitú vec, že na to, aby sa pokračovalo v mimosúdnych alebo súdnych sporoch, bola potrebná politická vôľa, ale aj rozhodnutie vedenia. Žiaľ, ja z mojej pozície ani moji kolegovia sme na toto nemali kompetencie ani mandát. A v tom ja vidím veľký problém, pretože osobne som pred koncom toho obdobia, kedy bolo možné reklamovať, pripravila aj objednávku na nezávislý výskumný a skúšobný ústav v Bratislave, kde by sa špecifikovala nekvalita a bol by to jasný dôkaz na to, že neboli použité kvalitné materiály a mohla ísť, teda respektíve mesto mohlo ísť do súdneho sporu. Ale ako som už povedala, nebola na to vôľa. A toto som žiaľ nevedela ovplyvniť. A môžem povedať úprimne, že toto bol jeden z dôvodov, prečo som aj nakoniec sa rozhodla rok a pol pred novými voľbami odísť z pozície mojej, aj z úradu, pretože som už necítila podporu vedenia a nemala som podporu v smerovaní, ktoré som považovala za správne a hlavne nechcela som byť zodpovedná za veci, ktoré som nevedela ovplyvniť. Rozumiem.